Je Sauron človek? Čo je to ten Valinor? Sú elfovia nesmrteľní? Ako vlastne fungujú tie prstene? Prečo je mlieko biele, napriek tomu, že moje myšlienky sú tak čierne? Musím tú recenziu rýchlo dokončiť a zabudnúť. Tak o čom vlastne je druhá séria Rings of Power. Hneď zo štartu musím pripomenúť, že už v prvej sérii som vytýkal hlúpe dialógy, lacný scenár a extrémne nepríjemnú Galadriel. Ale za to som bol spokojný s vizuálom, kde tie milióny boli vidieť. Druhá séria má žiaľ stále hlúpe dialógy a lacný scenár, ale musím uznať, že Galadriel skrotili. A už nemá každú epizódu záchvat nadradenosti. Žiaľ, vizuál už ma nejak extra nebral, a to napriek tomu, že zase zožral milióny. Stále je to moc pekné, ale už tam necítim tú pridanú hodnotu. A tak druhá séria plne trpí pod ťahou scenára. Internet je plný uštipačného hejtu na tento seriál a z veľkej časti si za to ten seriál môže sám. Tvorcovia sa rozhodli, že Tolkienovo dielo pozmenia, aby prekvapili aj znalcov. A tým pádom zmenili aj celkom zásadné udalosti, čo je zaujímavý plán v teoretickej rovine, ale reálne je to ako ísť do vyhlásenej reštaurácie na hamburger, ale namiesto wagyu vám tam dajú tofu. Nejeden stravník bude určite prekvapený, ale tiež bude asi žiadať o audienciu u kuchára s lešenárskou trubkou v ruke. Problém pri adaptácii je ten, že keď už niečo meníte, tak je dôležité to zmeniť k lepšiemu. A keď meníte dielo autora, ktorý sa považuje za jedného z najlepších spisovateľov na svete, tak máte laťku celkom vysoko. OK, dajme tomu, že týmto smerom to nevyšlo a tak znalci Tolkiena nám to proste omlátia o hlavu vždy. Čo tá druhá početná skupina? Knihami nepoboskaná. Ak patríte do tejto skupiny, dajte si moje úvodné otázky. Čo je to ten Valinor? Kto je to Sauron? Je to človek? Mák? Elf? Prečo vlastne baží pomoci? A ako fungujú tie prstene? Ak ste si odpovede nedohľadali na internetových fórach, tak asi nebudete vedieť odpovedať. Seriál žiaľ zlyhal v prerozprávaní týchto informácií. Sú tu len slová, termíny, ktorými máva naľavo a napravo, aby bolo jasné, že sa bavíme o pánovi prsteňov. Ale Tolkien si ten svet vystaval do maximálnych detailov. A seriál nevysvetlil asi ani jeden. Za to si vymyslel celú radu svojich vlastných. A to bude podľa mňa viesť k jeho absolútnemu koncu, pretože naštve všetkých, ktorí sa aspoň trochu vyznajú a bude nezaujímavý pre všetkých ostatných. Nie som odborník na Tolkienovo dielo, tak to snáď nedomotám, ale Tolkien bol katolík a jeho fantastická zem je pravdepodobne alegóriou na nebo, peklo a raj. Valinor, alebo zem neumierajúcich, je vlastne nebo, ktoré obývajú božské bytosti Valar. A práve tieto bytosti stvorili kráľovstvo Arda, alebo ako ho poznáme, Stredozem. Dielo Silmarillion rozpráva o histórii Valar v Stredozemi a ako sa nakoniec rozhodli, že nemôžu priamo zasahovať do diania, pretože tým ubíjajú slobodnú vôľu a tým viac ubližujú ako pomáhajú. A tak prišli na scénu elfovia ako pravá ruka Valar, ale to nie je podstatné. To podstatné je, že Morgoth bol tiež Valar. Žiaľ ho premohla pýcha a túžba po vláde nad Stredozemou, ktorá nakoniec prerástla až v nekončiacu túžbu po moci a nenávisti voči všetkým, ktorí mu v tom bránia. Takže Morgoth bol prvý temný pán, prvé zlo, ktoré začalo ako biblický Satan pokúšať a kaziť ostatných. A jeden z tých ostatných bol aj Sauron, tiež Valar, ktorý bol skazený Morgothom a ako jeho pravá ruka decimoval Stredozem. Ja chápem, že Amazon nemá práva na Silmarillion, ale len na pár appendixov, ale neviem si predstaviť, že by seriál nemal právo použiť tieto informácie, keď majú právo použiť samotné postavy. A táto znalosť vysvetľuje, že Sauron nie je ani človek, ani elf, ani mák, je to božská bytosť. Dokáže meniť svoju podobu, je nekromancer a hlavne jeho motivácia je absolútna vláda nad Stredozemou, pretože neznáša chaos, ktorý produkuje práve slobodná vôľa. Žiaľ, epická sága padlého a skorumpovaného boha z Valinoru sa v seriáli zredukovala na z neznámeho dôvodu nesmrteľnú postavu, ktorá si ale nedokáže poradiť s bandou orkov a random elfom, tak sa radšej zmení na Venoma zvyša a potom sa bezradne potuluje, aby náhodne narazil na Galadriel, ku ktorej si instantne vytvorí nevysvetliteľné sympatie. OK, riď bozať Saurona, ide hlavne o tie prstene, že áno? Tak sa zamerajme teda na ne. Tolkienov Celebrimbor bol skutočne podvedený Sauronom, aby vytvoril 7 prsteňov pre trpaslíkov a 9 pre ľudí. A až potom, keď Sauron opustil Eregion, Celebrimbor potajme ukul 3 najsilnejšie prstene pre elfov, ktoré mali za cieľ liečiť, skryť to dôležité pred nepriateľom a pozastaviť tak nejak úpadok sveta.
a tým vlastne pomohol elfom prežiť v Stredozemi a ukryť sa pred Sauronom. Sauron si potom ukul ten jeden prsteň, ktorým ovládol všetky ostatné prstene, pretože je to ten jeden ringouš velí všetkým, 9 ľudí zviaže a na kalbu dovedie do temnej garáže. Alebo tak nejak, moja temná reč už niečo bývala. Seriál to ale otočil celé na ručko 180 a prvé ukul 3 elfské prstene. Tento samotný fakt ešte nie je až tak hrozný, lenže scenár tomu nepridal. Elrond, ktorý má len pocit, že elfské prstene sú poznamenané Sauronom, je ochotný spraviť čokoľvek, aby ich zničil. Napriek tomu, že jeho pocit sa nezakladá na žiadnom dôkaze. Na druhej strane je tu Galadriel, ktorá má dôkaz, že Sauron je stelesnenie zla a dokáže svoj vplyv pretaviť do čohokoľvek, je OK s používaním týchto magických artefaktov. No Elrond skáče šipku do vody a ide žiadať o pomoc najmudrejšieho a najstaršieho elfa, ktorý súhlasí s ich zničením, až do chvíle, keď si to rozmyslí a bez ľadu a skladu rozdelí 3 prstene medzi seba, elfského kráľa a Galadriel. Prečo? Čert vie. Ale zjavne nikto nevidí problém v tom, že Galadriel, ktorá bola pred chvíľou na koberečku, pretože bola pod vplyvom Saurona, ale zrazu už má prsteň moci na prste. Whatever. Sauron si to namierí rovno do Eregionu, kde presvedčí Calabramboru ukovať ďalších 7 prstenov pre trpaslíkov a keď sa zadarí a aj elfovia vidia, že prstene začali rozsievať zlobu, tak sa namotivujú, aby vyrobili 9 ďalších prsteňov pre ľudí, ktorí sú najviac náchylní na to byť skazený mocou, pretože ako inak bojovať proti tým 7, čo už existujú, keď nie ďalšími 9 a dať ich ešte aj ľuďom. Ach jaj. Ako sa scenaristi mohli zhodnúť, že toto dáva najväčší zmysel a je to lepšie ako to, čo napísal Tolkien? To je pre mňa záhadou. Ale to nie je všetko, pretože Sauronov masterplán je zmanipulovať orkov, aby zaútočili na Eregion, pretože to je jeho páka na Celebrimbora, aby dokončil prstene, ktoré by aj dokončil, ak by práve neodhalil, že Eregion je pod palbou. Takže suma sumárum, ak by útok na Eregion nenastal, tak by Sauron bez problémov uspel presne tak, ako to Tolkien napísal. Zobral by prsteň a išiel by preč. Ale scenáristi sa rozhodli, že útokom na Eregion vyriešia problém, ktorý by bez toho útoku ani nevznikol. Vidíte všetci tú arogantnú debilitu, ktorá sa za tým skrýva? Ale budiš, seriál chcel veľký boj, tak si ho tam pod tlakom napchal. Konečne prišla tá epizóda, kde môžu nechať hovoriť peniaze a vytvoriť seriálovú alternatívu k boju o Helm's Deep. Pamätáte Helm's Deep? To napätie z 2 veží, keď prišla masívna armáda Urukov a kde obrancovia vedeli, že buď vydržia do svitania, kedy príde Gandalf s kavalériou, alebo všetci do jedného pomrú? No. Seriálová alternatíva nefunguje ani z polovice tak dobre. Sauronovi sa podarí ukecať Eregion, aby sa nebránil. Elfská jazda spláchne do záchoda taktickú výhodu, pretože Galadriel má nôž na krku. Elrond si skočí na pokec do nepriateľského tábora, z ktorého bez problémov odsvála, pretože orkovia sú známi pre svoju česť, že áno? A keď rieka, ktorá tečie okolo mesta, uvidí tých pár šutrov napadaných vo svojom koríte, tak to proste vzdá a prestane instantne tiecť. Kam sa všetká tá voda podiela, to nikto nevie. Každopádne to rovnako vzdala, ako to vzdal môj mozog. Ale aspoň uvidíte v akcii ten najhlúpejší obliehací stroj, ktorého mechaniku ani nemám chuť rozoberať. A najväčší gól je ten jeden obor, ktorého si temný elf narekrutoval a ktorý má zjavne byť jeho trumf v rukáve, no žiaľ rovnako ako scenár po pár sekundách padá na držku do blata. Tento seriál je žiaľ pod taktovkou neschopných ľudí a skončí ešte horšie ako Netflixovský Witcher. Náročných divákov roznevá do nepríčetna a nenáročný divák už za 2 dní nebude vedieť, že nejaký seriál existuje. A zlatý stred nebude mať chuť a motiváciu pozerať niečo, čo nemá logiku a len šermuje menami a termínami zo známeho diela, ktoré aj tak nečítali a asi ani nebudú. Neverím, že sa seriál dožije tých plánovaných 5 sérií. Odmieta sa držať predlohy, ktorá by mu vydláždila cestu a zlyháva, aj keď má šancu len doručiť ten epický popcorn, na ktorý rozhodne má financie. Ale aspoň teraz viete, či je ten Sauron človek, čo je to ten Valinor a ako vlastne fungujú tie prstene. Škoda, že vám to musí povedať video na YouTube a nie seriál s rozpočtom afrického štátu.